Otec mi zomrel rok 2000 a rok 2004 mi zomrela mama. No. Potom sa zabili traja bratia s asaltom, s motorom. Traja bratia sa zabili. Všetci traja naraz? Tak nebavilo ma nič. Nebavilo ma tam nič. Už ma nebavilo ani život. Celá rodina normálne, choď o tomu. Nebavilo ma tam nič. Krásne by mali rodiny zariadení. Ale bol tam jeden najmladší brat, on to predal za 500 000 ten byt. Za 500 000 predal môj brat byt. No. Kúpil sebe auto. Áno. A zbytok prehral na automaty. A ty? Mne nedal ani cent, ja som si predal Tak ale... železo. No. Ja som si predal železo a tak som sa dostal do Košíc. No. A išiel som bývať na charitu na Bosakovej. Tak ale nejaké peniaze na byt alebo práca, nič? No tak, Nikto ťa nezamestná, čo? keď vám poviem pravdu, môžete to dať aj do televíze, Dám. ale uvidíte moju pravdu, že ja žiadnu sociálku nedostávam. Lebo neodrobíš. Nie, nedostávam žiadnu sociálku, lebo tu mám ženu z Košic. No. A ona, že dlží na sociálke peniaze, aby sme boli spoločne vedení, tak z toho dôvodu nedostávam ani cent. No ale viete, koľko roky už nedostávam? Ježišmaria, už 8 roky nedostávam ani cent peniaze. Čo by si odkázal pánovi premiérovi? Teraz je nová vláda, sieť, Smer, SNS. Ficovi? No jaska. No, tak Ficovi odkazujem, že by otvoril lepšie oči a že by zvýšil dochodky tým starším ľuďom, aj čo sú v nemocnici, staršie ľudia, nie že by oni platili si lieky za svoje peniaze, ale nech im platí lieky Fico. To je mojej strany všetko. Dobre. Čau. Veľa šťastia v živote. Ahoj.